Dajte a poďte si spraviť so mnou môj skincare. Takže dneska je piatok. Moja mama má narodeniny. Ja som po večeri. Za chvíľku mám večerku na mobile. Takže by to bolo vážne super, keby som natočila aspoň jedno video. Bo tento týždeň skoro vôbec. Takže asi budem teraz točiť hlavne. Ja tak nejako. Asi teraz moc akože nebudem robiť. Vyzerá to teraz divne. OK, takže pod oči si dáme Florence tiež. Inak skoro všetko, čo používam, je z Sephory, alebo z Florence. Čo už takhle sú, takže choďte sa tam pozrieť. OK, takže ďalej. Give me those oceans. Oj, bože, ja som to neotvorila. OK, takže trošku si to posprejujeme, ale potom, no, takže dneska som mala trošku na prdeň. Akože nebol strašný, to akože nie, ale dneska sme mali telesnú, čiže na piatok ako... bože. No, tak to si určite budem musieť umyť vlasy. Proste sme mali telesnú a som trošku dobrá v hádzaní na kôž. A proste môj divný kamarát ma normálne, že chytil za ramena a potriasol ma a niečo na mňa kričal. A ja som si hovorila, že jednu mu šľahnem, lebo akože vážne. A ešte z toho som teraz taká vyjesená. Vidíte to? To je z neho. No a tak. Takže super som mala deň. Napíšte mi do komentárov, čo sa vám na dnešnom dni najviac nepáčilo. No, takže ja zatiaľ si vlastne... Dobre. Tešte sa, lebo budem skúšať takú kolekciu jednu, nepoviem vám akú, ale bude super. To vám sľubujem. No, aspoň dúfam, uvidím. No a to by malo byť tak, akože pre zatiaľ všetko. Pravde, nové videá asi budú najviac shorty a to je tak všetko. Olala. Inak preto to som sa hľadala všade. Viete, kde som to našla? Na Menorke. Malorke. Na Malorke. Ale je to strašne pekné. Je to proste úžasné. Takže keď to nájdete, určite kúpujte. Proste je super. Najlepšie blueberry. Kúkajte, jak sa to leskne. A to je iba tuto. Nenormálne. No, takže. OK. No, tak. Dajte mi chvíľku. Zatiaľ ahoj. Dobre, 5 minút už prešlo. Takže môžem si to zotrieť. Pozrite. Je to také šťavnatejšie. Teraz si dám to.
Moja mama mi to dala k minulým narodeninám. Je to celkom dobré. Nalopkované nechty. Vážne, kľuje, píšte do komentárov, aké videá by som mala spraviť a ja to skúsim umožniť. Dneska bude taká viac kecacia hodinka. Rozmýšľam, že spravím, že budem... Jak sa to volá? Už som zabudla. Volá sa to... Zdieľať? Nie. Jak sa to volá? Pomôžte mi, prosím. Budem mať naživo, takže asi to spravím teoreticky v stredu, tak nejak. A bude to dobré. Dobre, takže zase 5 minút odchádzam od vás. Dobre, no to není 5 minút, ale koľko je? Je to také žlté. OK. A posledná moja kľúčenka. Lebo toto... Už ani neviem, ako tá kľúčenka bola stará. Uj. No, takže. Posledné na pery si dávam lip oil. A vždycky, keď môžem, tak si dávam toto. Bo to je strašne, ako keby ste si dávali zmrznuté mlieko, to je strašne dobré. A posledné ručky, takže toto máme krémik a toto. Takže krémik. Inak myslím, že spravím viac ohutnáviek jedla, lebo minule, keď som bola na dovolenke, vo Francúzsku v Nisu, myslím, tak som začala a práve, že vtedy som myslela, že myslím, že som ochutnávala také divné hasičské a proste to bolo také... Bolo to kyselé, ale mne to celkom chutilo. Aj keď som to tam nechala, tak to bolo dobré. OK. Takže máme, a kúkajte na moje nechty, som si ich nalákala. No, takže ja sa prezlečiem chvíľku. Počkaj. Dobre, takže mám ličko, je tam Lula, jak moje sestra, ne? Strašne ma bolí za ramenom. Keď máte nejaké tipy na to, ako keby som... Bo ja si ho strašne chcem takto vytočiť. Ale musí byť vystreté, aby to proste chruplo. Tak, ale ja to potrebujem túto za lopatkou. Strašne to je. No a na budúce sa uvidíme asi tak zajtra. Robím pre mamu oslavu. Takže keď sa zobudí, pôjde dole, tak uvidí nápis. Ešte zaujímavé ma, ako spravím. No a to je tak všetko. No a uvidíme sa pri takomto videu asi v pondelok alebo nedeľu. Takže ahoj!